Tak vás všetky srdečne láskou vítam mene Pána Ježiša. Buďte požehnaní veľmi. Dúfam, že ma počujete dobre, všetci. Počujete ma, zakývajte mi, ak ma počujete. Počujete ma? Výborne, to som rád, že ma počujete. A Hedviga ma počuje. Tak je dobre, tak som rád. Všetkých vás pozdravujem v mene Pána Ježiša Krista. Srdečnou láskou všetkých tam, ktorí ste Hedvigu, tam Helu, všetkých, ktorí sú tam pri Hele, Lauru, Danu, všetkých tam Simonku na Kortíne, tam sa mi zdá, že tam je dcerka, asi tam aj ocka, aj maminku tam, aj, tak aj Antona pozdravujem tam vzadu, a všetkých, aj Aničku, aj Maju, aj Kevina, Paliho, Zivetov pozdravujem, ste požehnaní. A Igora, aj Sofiu pozdravujem, aj Sofiu. Tak sa teraz na začiatok sa pomodlím. Ďakujeme ti, nebeský Oče, mene Páne, za túto príležitosť, za túto milosť, že môžeme mať aspoň takto zhromaždený v tvojom mene cez tento internet. A tak ťa prosím, použi si aj toto zlé na dobré, na naše budovanie, na náš rast. Daj sa nám, prosíme, ťa spoznať. Prosíme ťa o milosť, Otče, mene Ježišovo. Tvoja krv nech nás aj teraz očistí od každej nečistoty. Tvoja krv aj teraz nech očistí našu myseľ, naše city, našu vôľu, naše srdce celé. My sa očistíme teraz tvojou svetou krvou a odpúšťame všetkým svojim vinníkom. Tak ako aj ty odpúšťaš nám, tak aj my odpúšťame všetkým. A my ti ďakujeme za tvoju lásku, ktorú nám zjavuješ. My ti ďakujeme za tú lásku, ktorú nás uzdravuješ, vyslobodíš, posvetuješ, ktorú nás zachraníš aj teraz v tejto chvíli. My ti ďakujeme za tvoje slovo života, ktoré nám dávaš. A my veríme tvojmu slovu, Oče. A tak nám prosím, posilni našu vieru ešte viacej cez tvoje slovo. Daj sa nám spoznať aj teraz v tejto chvíli. A nech je milosť tvoja nad nami. Prosím ťa, dotkni sa každého srdca. Nech nie je zatvrdnuté, ale nech je rozumné. A ty nám vysvetľuj Duchu Svätý. Ty nám zjavuj tie tajomstvá kráľovstva Božieho. Ty sa nám dávaj spoznávať ešte viacej teraz. Lebo my milujeme Pána Ježiša Krista. My milujeme, Oče, tvoje slovo. A tak ťa prosíme, daj nám spoznať ešte viac tvojho syna Ježiša. A oslavené je tvoje meno Ježiš. Odteraz až na veky. Amen. Amen. Buďte požehnaní mene Pána Ježiša. Tak som rád, že v týchto takýchto časoch sa môžeme aspoň takto stretnúť. Cez obrazovku aspoň na chvíľku. Aby sme sa tak trošku povzbudili aspoň. Ale verím tomu, že doma máte vzťah s Pánom Ježišom, že máte obecenstvo s Pánom Ježišom, že sa modlíte, že bojujete dobrý boj viery, že sa nevzdávate aj tak napriek tomuto všetkému, že bojujete a že víťazíte v mene Pána Ježiša Krista. Aby sme rásli na spasenie, aby táto doba, ktorá je teraz takáto zlá, aby nás nie ona pohotila, ale aby my sme zvíťazili nad ňou, aby my sme zvíťazili. A ja vám žehnám v tomto, aby ste v tomto rásli ešte viacej, aby ste sa utvrdili ešte viacej. A práve teraz, keď sa nemôžeme tak stretávať, aby ste mali vy ešte lepší vzťah s Pánom Ježišom ako doteraz. Aby ste vy si ten vzťah upevňovali ešte viacej. Aby ste boli ešte viacej v Božom slove. Ešte viacej, aby ste to Božie slovo vrývali do svojho srdca. Ešte viacej, aby ste si ho zakorenili do seba. Do svojho srdca. Lebo Pán Ježiš aj túto situáciu dovolil, alebo dal, aby uvidel našu vieru, aby uvidel tvoju vieru, moju vieru, aby uvidel. Ako sa zachováš teraz, keď nemôžeš mať zhromaždenie? Ako sa zachováš teraz, keď nemôžeš mať, keď skrátka nemôžeme sa stretnúť spolu tak, ako by sme sa chceli. Ale ty môžeš byť s Pánom Ježišom. A ty môžeš mať vzťah s ním. A možno práve preto dal Pán Ježiš túto situáciu do toho, pretože on chce, aby sme mali lepší vzťah s ním. Aby sme si ten vzťah ešte viacej tak upevnili. Aby sme si ten vzťah ešte viacej tak potvrdili. Ešte viacej tak sa zakorenili v Pánovi Ježišovi. Ešte viacej, aby sme boli bližšie pri ňom ako to teraz. A to je taká doba teraz, že nám to Pán Ježiš tak dáva takú milosť. Aby sme si to mohli ešte tak, ten vzťah s Pánom Ježišom tak vychutnať, tak upevniť. Aby potom, keď príde chvíľa, keď sa budeme môcť stretnúť spolu, aby potom všetko to, čo sme prijali od neho v tých komórkach, aj keď si doma, aby sme to potom mohli vyliať jeden na druhého. Aby sme to potom mohli prejaviť jeden druhému, tú lásku, čo sme tam načerpali od Pána Ježiša, čím on naplnie tu naše srdce. Aby sme to potom mohli tam dávať ešte také väčšej sile, ešte viacej také väčšej moci. A ja vás v tomto pozbudzujem, aby ste teda, keď nemôžeme sa takto fyzicky stretnúť,
ale ste doma, tak buďte s Pánom Ježišom ešte vo väčšej sile, buďte v tom Jeho slove, naplňajte srdce Jeho láskou, tým Jeho slovom, to Jeho mocou, tým Jeho duchom sa plňte a protivte sa diablovi, protivte sa všetkému zlému, protivte sa všetkému, čo prichádza zo sveta, to zlé. Ale naopak, hľadajte to dobré od Pána Ježiša. Hľadajte to, čo vám prináša pokoj, čo vám prináša radosť, čo vám prináša lásku, toto hľadajte. A to nájdete u Pána Ježiša. Nenájdete to vo svete. Nenájdeš to po internete alebo v televízore. Potrebuješ Pána Ježiša, potrebuješ mať ten vzťah s ním, potrebuješ mať to obecenstvo, potrebuješ mať to slovo Božie, potrebuješ byť na tých kolenách, potrebuješ byť sklonený pred Pánom, potrebuješ mu spievať, potrebuješ mu chváliť v tej komórke, ty a on. On a ty. Na slávu jeho, aby to bolo. Aby on bol vyvýšený. Aby to bolo na jeho čest a na jeho slávu. A preto ja ťa povzbudzujem k tomuto vzťahu s Pánom Ježišom, aby si ešte viacej bol vo väčšej blízkosti pri ňom, aby si ešte vo väčšej takej láske sa vynul k nemu, aby on bol oslávený v tvojom živote. Aby si bol pod takou jeho vládou, pod takou jeho ochranou, aby bolo oslávené tvoje meno Ježiš. Osláv sa, aby sa Pán Ježiš mohol ešte viacej z teba osláviť. Aby sa Pán Ježiš ešte mohol viacej z teba tak radovať, aby viacej Pán Ježiš mohol ešte viacej vidieť tú jeho lásku v tebe. A ešte viac, aby mohol sa chváliť tebou na slávu a na čest jeho mena. A preto ja ťa pozbudzujem k tomuto. Nech ti je Boh milostivý v tomto. A nech je meno Ježiš oslávené. Haleluja. Tak si otvorte Evanjelium podľa Jána 1. kapitolu. Budem čítať od 1. po 5. verš. Tam je napísané takéto slovo. Na počiatku bolo slovo. A to slovo bolo u Boha. A to slovo bol Boh. Tento slovo bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze Neho. A bez Neho nepovstalo ani jedno z toho, čo povstalo. V ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí. A to svetlo svieti vo tme a tma ho nezadržala. Tu máme napísané jedno veľké tajomstvo v tomto slove, to, ktoré bolo odhalené apoštolovi Jánovi. On to tu napísal, keď on písal Evanjelium podľa Jána, tak to, čo mi bolo zjavené, čo bolo zjavené od Boha, to ako on poznal Pána Ježiša, tak vlastne mu to bolo tu ukázané a preto on sa s tým podelil, s týmto tajomstvom, on sa podelil s tým slovom života, ktoré jemu bolo zjavené, aby on vlastne nám mohol to tajomstvo ukázať. A my vlastne máme toto tajomstvo tam uvidieť a toto tajomstvo tam má byť ukázané. A bude nám zjavené len vtedy, keď my milujeme Pána Ježiša Krista. Keď my milujeme to Božie slovo. Keď my hľadáme Boha, keď my hľadáme tú Jeho tvár, vtedy nám je to odhalené, to tajomstvo. A tam je, preto je tam napísané, že na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. Viete, a my toto slovo my máme. Toto slovo je nám dané, toto slovo je nám ponúkané. My nemôžeme pristupovať Biblii alebo Božiemu slovu ako k voľačomu obyčajnému, ako k voľačomu, čo je ako keby to je človek, ako keby to človek ku nám hovoril. My musíme sa pozerať na Božie slovo ako na slovo, ktoré je od Boha, ktoré prišlo z neba. My nemôžeme aj to evanjelia alebo to, čo Pán Ježiš hovorí, prijímať len tak my musíme ho prijímať s takou vážnosťou. My musíme slovo Božie prijímať s takou bázňou, že Boh ku nám hovorí. My musíme to slovo Božie prijímať s takou úctou. Pretože to není slovo človeka. To není slovo obyčajné. To je slovo, ktoré je duch a je život. To je slovo, v ktorom je život a ktorý je svetlom. A my toto slovo musíme mať vo svojom srdci. My toto slovo musíme mať. Lebo ak my budeme príjmať, ak my budeme pristupovať k Božiemu slovu, k tomu, čo ty čítaš, čo máš napísané, len tak potom Boh sa ti nebude dávať spoznávať, pretože ty ho nemáš v úcte. Ty musíš mať Boha v úcte. Ty musíš mať v úcte jeho slovo. Preto je tu napísané, že to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. Keď máš Boha v úcte, keď máš Boha vo vážnosti, tak musíš mať aj jeho slovo v úcte vo vážnosti. Nemôžeš čítať Božie slovo len tak.
nemôžeš rozmýšľať nad Božím slovom len tak naľahko. To, ty musíš brať Božie slovo veľmi vážne. Lebo to Boh sa pozerá na naše srdce a on chce vidieť, že či my veríme, že je to Božie slovo. A ak my hovoríme, že veríme, že je tomu Božie slovo, čo my máme napísané v Biblii, tak potom aký postoj my máme k tomu slovu? Aký postoj my zachovávame k tomu slovu? Akým postojom my čítame, keď aj teraz počúvaš Božie slovo napríklad. Teraz ti hovorím ja voľaké slova. Akým postojom ty pristupuješ k tomu slovu? Pristupuješ s bázňou, pristupuješ s úctou, že teraz Boh hovorí k tebe. Máš bázeň pred Bohom teraz. Máš úctu pred Bohom teraz. Teraz, v tejto chvíli. Aké máš myslenie? Ako sa chováš teraz? Ako teraz počúvaš? Máš uši na to, aby si počul? Máš srdce na to, aby si rozumel slovu Božiemu? Čo chce Boh hovoriť teraz v tebe? Očakávaš na to, že čo Boh chce k tebe hovoriť? Čo Boh ti chce odhaliť? On sa ti chce dať spoznať. A to nie je na tvoju skazu. To nie je na tvoje zničenie. To nie je na tvoje odsúdenie. Alebo na moje. Ale na našu záchranu. To Boh sa nám chce teraz dať spoznať, aby sme boli zachránení. Lebo on neprišiel na to, aby nás odsúdil. Ale aby nás zachránil. Ale na čom záleží? Na tom, ako my, s akou vážnosťou, my pristupujeme k Pánu Ježišovi. K jeho slovám, ako my pristupujeme. Preto je to tu napísané. Na počiatku bolo slovo. To slovo bolo u Boha. A to slovo bol Boh. Viete, toto, čo som vám prečítal, to nie je len také obyčajné slovo. To je slovo, ktoré Duch zjavil Jánovi. To je slovo, ktoré mu bolo odhalené. To je z neba volačomu odhalené. Boh sa dal spoznať cez toto slovo voláko. Boh sa dal spoznať, že jeho slovo je Boh. Boh sa nám dáva spoznávať, že je Boh Otec a že je Boh Syn a že je Boh Duch Svätý. To je tajomstvo Božie. Toto hoci kto nemá, toto hoci komu není zjavené, toto hoci komu není odhalené, je to tebe odhalené tu na cez toto slovo napríklad? Ak máš Boha v úcte, ak máš Boha vo vážnosti, ako bereš vážne, aj on teba bude brať vážne. Ale ako budeš brať len takou, tak povrchne, aj on teba bude brať povrchne. Aj tvoje modlitby bude brať povrchne, aj tvoj život bude povrchný, aj tvoje chovanie nebude pod tou Božou vládou, nebude pod tou Božou mocou, ale bude len také povrchné. A preto aj tvoj život nebude pod mocou Božou. Nebude pod vládou Božou. A preto veľmi dôležité je, aby si ty to slovo Božie bral vážne. A pristupoval k nemu s takou vážnosťou, s takou úctou, s takou láskou. Pretože on sa nám tam chce sa spoznať. Teraz sa ti chce dať Boh spoznať. Chce toto slovo. Pozdravujem Simonku. A keď my tu čítame, že to slovo bolo u Boha a to slovo je Boh, tak musíš rozumieť tomu tak, že keď si čítaš si evanjelia, alebo keď počúvaš evanjelia, tie slova, ktoré Pán Ježiš hovorí ku tebe, tak ty musíš k tomu pristupovať ako k slovám, ktoré hovorí Boh. To znamená, to slovo je život. To slovo je svetlo. To slovo je život. To nie je obyčajné. To nie je slovo voláke také, ako keď Mojžiš hovoril. Toto hovorí Ježiš. Toto hovorí Syn Boží. Ty potrebuješ to slovo počuť. Ty potrebuješ to slovo vriť si do svojho srdca. Alebo to slovo je slovo života. A to slovo je naše svetlo. Tam čítame. V ňom bol život. V tom 4. verši. Ten život je svetlom ľudí. A v 5. verši. A to svetlo svieti do tme a tma ho nezadržala. Keď ty máš slovo Božie vo svojom srdci. Keď ty miluješ slovo. Keď ty vážne pristupuješ Božiemu slovu a prijímaš to slovo do svojho srdca, tak to slovo bude v tebe životom a bude v tebe svetlom a tma to slovo nezadrží. Pretože keď to slovo sa stane súčasťou teba, keď to slovo ty prijmeš do svojho srdca, keď to slovo sa stane súčasťou tvojho myslenia, súčasťou tvojho chovania, súčasťou tvojho cítenia, súčasťou tvojho každodenného života, tak tma ťa nezastaví, tma ťa nepohltí,
lebo bude v tebe svetlo, lebo bude v tebe život. Ani smrť ťa nezastaví, nič ťa nezastaví, lebo bude v tebe svetlo života. To slovo bude v tebe mocné. To slovo, ktoré je duch a je život, bude v tebe. To slovo, ktoré je Boh, bude v tebe. To znamená, že Boh bude v tebe, keď ty ho príjmeš z úctou a z vážnosťou. Pristupujte k Božiemu slovu ako k Bohu. To slovo je Boh. Máte Bibliu, máte tam tie slova napísané, ale tie slova sa musia dostať do vášho vnútra. Aby prečo? Aby Boh býval vo vás. A keď bude jeho slovo vo vás, tak Boh bude vo vás. A keď bude Boh vo vás, tak bude život vo vás. A tak bude svetlo vo vás. A tma ťa nezadrží. Tma ťa nezastaví. Tma ťa nepohltí. Ale naopak, ty vyženeš každú tmu. Tu máme napísané, že to slovo je svetlom a to slovo je životom. Čo je to tmou? Čo je to tmou? To tmou je zlo, to tmou je hriech, to tmou je diabol, to tmou je, tmou je všetka zlosť, všetka nenávisť, všetka neprávosť je tmou. A tá tma sa chce zmocniť. A tu je napísané, že tma ho nezadržala. To znamená, zlo nezadržalo Ježiša. Hriech nezadržal slovo Božie. Tma nezadržala slovo Božie. Nenávisť, zloba nezadržala slovo Božie. Slovo Božie sa nedá zastaviť žiadnou temnotou. Tak ako svetlo, tak ako tma nemôže zastaviť svetlo, tak ani slovo Božie nemôže zastaviť žiaden hriech. Slovo Božie nemôže zastaviť žiadna temnota, žiadna nenávisť, žiadna zlosť, ale naopak, tak ako svetlo vyžáňa tmu, tak práve to slovo Božie, ktoré je svetlom, práve ten život, ktorý je v tom slove, on vyženie každú temnotu, on vyženie každé zlo, on vyženie každý hriech, on vyženie každú nenávisť, každú zlobu, každú neprávosť. To slovo Božie vyženie, odstráni to. Tma chce zastaviť svetlo. Zlo chce zastaviť život. Nenávisť. Nenávisť chce zastaviť lásku. Ale tma nemôže zastaviť svetlo. A tak ako nenávisť nemôže zastaviť lásku, tak ako zloba nemôže zastaviť dobro, tak aj láska víťazí nad nenávisťou, tak aj dobrota víťazí nad zlom a tak aj to svetlo poráža tú temnotu. A my sa rozhodujeme, my sa musíme rozhodovať, že teda čo prijímame do svojho srdca. Čo ty prijímaš do svojho srdca. Čím naplňaš svoje srdce. Komu robíš miesto vo svojom srdci. Čo prijímaš do svojho srdca. Prijímaš tam temnotu, alebo prijímaš svetlo. Aké slova prijímaš do svojho srdca, do svojho myslenia. Prijímaš slova Pána Ježiša. Príjmaš to slovo, ktoré je život a ktoré je svetlo. Alebo príjmaš tam nenávisť. Príjmaš tam zlobu. Príjmaš tam vlastne tú neprávosť a tú skazu kadia. Pán Ježiš prišiel práve preto, aby nás vyslobodil z tej temnoty. Pán Ježiš prišiel práve preto, aby nás vyslobodil z toho zla. Pán Ježiš prišiel práve preto, aby nás vyslobodil z moci diablovej. Aby tá tma nás nepohltila. Aby tá tma nás nemohla mať v moci. Aby nás tá tma, tá zlosť, tá nenávisť, aby nás nemohla zničiť. Práve preto prišiel Pán Ježiš. Práve preto je nám dané to slovo Božie z neba. To slovo, ktoré je Boh. A ktoré je duch a ktoré je život. Záleží len na mne, na tebe, koho sa rozhodneš prijať do svojho srdca. Kým sa rozhodneš naplniť svoje srdce. Tak ako sa rozhoduješ, či chceš byť vo tme alebo vo svetle. Tak ako sa rozhoduješ, či chceš zapnúť svetlo, keď je tma. Alebo budeš v tme, alebo budeš vo svetle, keď zapneš vypínač. Tak sa rozhoduješ každý deň, či chceš byť vo tme, alebo či chceš byť vo svetle. Či chceš byť s Pánom Ježišom, alebo chceš byť bez Neho. Či chceš byť v moci zla, alebo chceš byť v moci lásky. Pretože to svetlo, ktoré tu máme, to svetlo, ktoré svieti tej tme, to je, o ňom je napísané v Jánovom liste, v prvom Jánovom liste je napísané, že Boh je svetlo. Boh je svetlo a nie v ňom nejakej tmy.
V Bohu nie je tmy a Boh je svetlom. A my sa musíme rozhodnúť, či chceme byť vo svetle, alebo chceme byť vo tme. Či chceme byť s Bohom, alebo chceme byť bez Boha. To znamená, že chceme byť s diablom, alebo s tou zlobou a s tou nenávisťou. Pretože Boh je svetlom. Tak sme to čítali. To svetlo svieti vo tme a tma ho nezadrží. Diabol chcel od začiatku zastaviť Pána Ježiša. Diabol chcel od začiatku zastaviť to svetlo. Tá nenávisť išla proti dobrote Božej. Tá nenávisť a zloba išla proti láske Božej. Boh chcel ukázať ľuďom lásku, ale nenávisť ho chcela zastaviť. Hriech ho chcel zastaviť. Zlo chcelo zastaviť tú lásku. Ale tu je napísané, že tma ho nezastavila. Hriech ho nezastavil. Nenávisť ho nezastavila. Zloba ho nenastavila. Ani smrť nezastavila Pána Ježiša Krista. Aby nám ukázal svoju dobrotu. Tú lásku Božiu, aby nám Boh ukázal. To, ten život Boží, aby nám... A tak čítame v tom Jánovom liste, prvý Jánov list, môžete odpovedať. A tam je napísané. Prečítam 8. verš. A zase vám píšem nové prikázanie, čo je pravdivé v ňom, aj vo vás. Že tma tá ide a pravé svetlo už svieti. Tu Ján hovorí, že píše nám nové prikázanie, čo je pravdivé v ňom, aj v nás je pravdivé. Aj v tebe je pravdivé toto prikázanie, keď si prijal Pána Ježiša Krista. A tam je napísané, že tma tá ide a pravé svetlo už svieti. To znamená, tma končí a pravé svetlo už svieti. Čo je tým pravým svetlom? Tým pravým svetlom je to slovo, ktoré sme počuli. Tým pravým svetlom je Boh. Tým pravým svetlom je to, čo sme počuli v tom Jánovom evanjeliu v tej prvej kapitole. To slovo bolo u Boha, to slovo bol Boh a v ňom bol život a ten život je svetlo ľudí. A to svetlo svieti vo tme a tma ho nezadržala. A tak ako to svetlo nemohla zadržať ani tma, ktorá aj bola v tebe. Pretože keď si prijal Pána Ježiša Krista, tak tam prišlo svetlo do tvojho vnútra. A to svetlo chce zničiť všetku temnotu v tebe. To svetlo chce vyhnať z temnotu v tebe. Tak ako vidíme, že to pravé svetlo osvieti a tma ta ide. Tma končí. Tma končí, keď je Ježiš v tebe. Tak je to svetlo v tebe a tak ako svetlo vyháňa tmu, tak aj Pán Ježiš chce vyhnať všetku temnotu z teba von. Lebo On prišiel, aby nás zbavil temnoty. Aby nás zbavil hriechu. Aby nás zbavil zla všetkého, ktorý je v nás. A my sme prijali Ježiša Krista, pretože my nechceme mať tmu v sebe. My nechceme mať hriech v sebe, my nechceme mať zlobu v sebe, my nechceme mať žiadnu nenávisť, žiadnu horkosť, my nechceme mať nič zlé v sebe, my nechceme mať. Lebo my chceme mať to dobré Ježišovo v sebe. My chceme mať to dobré, čo Boh nám priniesol. A to dobré, čo Ježiš priniesol, čo je tam napísané v tom 9. verši, ten, kto hovorí, že je vo svetle a nenávidí svojho brata, je vo tme až doteraz. Kto miluje svojho brata, zostáva vo svetle a nie v ňom pohoršenia. Takže keď my sme vo svetle, tak my máme v sebe lásku, lebo tu hovorí Božie slovo, že keď milujeme, tak sme vo svetle. To znamená, tým svetlom je láska Božia. Tým svetlom je láska. Túto lásku nám Pán Ježiš priniesol. Tú lásku nám Pán Ježiš priniesol, pretože Ježiš povedal, alebo Ján hovorí, v tom evanjeliu Jánovom je napísané, že to slovo bolo u Boha, to slovo bol Boh a v ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí. A tu no čítame, kto miluje svojho brata, zostáva vo svetle a nie v ňom pohoršenia. Kto hovorí, že zostáva vo svetle a nevidí svojho brata, je potné až doteraz. To znamená, tu no Ján, ten, ktorý napísal, že je v ňom život a ten život je svetlom ľudí, tak ten istý napísal aj toto, že keď my milujeme, keď máme lásku, tak sme vo svetle. Tak máme vo svetle. Ale zároveň hovorí o tme, hovorí tiež niečo. O tej tme, ktorá je tam napísaná v tom Jánovom evanjeliu v tej prvej kapitole. Že tma ho nepohltila. A tu je napísané, že nenávisť je tma. Zlo je tma. Diabol je tma. Hriech je tma. Pohoršenie je tma. Ale tma nezadržala svetlo. Tma nemôže zadržať svetlo. Takže ak sme my prijali svetlo do svojho srdca, ak si ty prijal svetlo, ak si ty prijal Pána Ježiša Krista, ak si prijal tú jeho lásku Božiu, tak táto láska Božia
ktorá je svetlom, ona vyháňa všetku tú z teba von. Ona nedovolí, aby bol v tebe voláka tma. Ona nedovolí, tá láska Božia nedovolí, aby bol v tebe voláka nenávist. Tá láska Božia nedovolí, aby bol v tebe voláka zloba, alebo voláka neprávosť, alebo voláky hriech. Pretože tá láska Božia, ktorá je tým svetom, ona vyháňa všetku temnotu. Aj keď temnota chce zastaviť to svetlo, aj keď hriech chce zastaviť lásku, aj keď nenávist chce zastaviť tú dobrotu Božiu. Ale vieš čo? Ale keď ty sa držíš Pána Ježiša, tak tá dobrota Božia vyženie všetku zlo. Tá dobrota Božia vyženie všetku nenávist z teba von. Tá dobrota Božia, tá láska Božia vyženie všetko zlo z teba von. Kedy? Keď ty budeš zostávať v tom svetle. Keď ty budeš zostávať v tej láske. Tu je napísané, že kto nenávidí svojho brata je vo tme. V tom 11. verši je napísané, ale ten, kto nenávidí svojho brata je vo tme a chodí vo tme a nevie kam ide, lebo tma osvetlila jeho oči. My musíme porozumieť z toho, že nenávisť, zloba, hriech je tma. To je bola čo démonské, to je bola čo diabolské. Ale Ježiš nám priniesol svetlo. A to svetlo, to je tá láska, to je tá dobrota Božia. To je to svetlo. A my sa rozhodujeme, v čom my chceme byť. Chceme byť vo svetle, alebo v tme. Tak potom chceme byť v láske, alebo v nenávisti. Chceme byť v tej dobrote Božej, alebo v tej zlobe diablovej chceme byť. Rozhodnutie je na mne, na tebe, každý sa musíme rozhodnúť. Tma ťa bude chcieť pohotiť. Zloba sa ťa bude chcieť zmocniť. Nenávisť ťa bude chcieť mať vo svojich rukách, vo svojej moci. Ale vieš čo, ale keď máš ty Pána Ježiša Krista, tak táto zloba nemôže zastaviť tú lásku Božiu v tebe. Táto nenávisť nemôže zastaviť tú dobrotu Božiu v tebe. Ak ty si naozaj prijal Pána Ježiša Krista, tak si prijal tú dobrotu Božiu. A tá dobrota Božia vyženie každú zlobu. Tá láska Božia vyženie každú nenávisť. Keď ty zostávaš v tej láske Božej. Keď ty zostávaš v tej dobrote Božej, keď ty zostávaš v tom svetle. Viete, a tam sme čítali na začiatku, a hovorili sme na začiatku, že to slovo je život a ten život je svetlo. A preto to slovo je svetlom a to slovo je životom a to slovo je to láskou Božou. A keď Ježiš hovorí, keď Pán Ježiš hovorí, že keď vy budete ostrihať moje prikázania, zostanete v mojej láske. Ako som ja ostrihal prikázania svojho Otca, zostávam v jeho láske. Preto ak chceš zostať vo svetle, tak musíš zostať v jeho slove. Musíš ostrihať jeho prikázanie. Pretože jeho slovo je svetlom. A jeho prikázania sú svetlom. Jeho prikázania sú dobrotou Božou. Jeho prikázania sú tou láskou Božou. A keď ty chceš víťaziť nad temnotou, keď ty chceš víťaziť nad riechom, nad každou neprávosťou, nad každou zlobou, tak ty musíš v jeho slove, ty musíš byť v tej jeho láske, ty musíš mať jeho prikázanie Božie, lebo len vtedy dostaneš v tom slove. A tma ťa nepohltí, a diabol ťa nemôže zničiť, a zloba ťa nezničí, a nenávisť ťa nezničí. Prečo? Lebo tam ty budeš v tej láske Božie, lebo ty budeš v tej dobrote Božie, ktorá ťa bude chrániť, ktorá ťa bude strážiť, ktorá bude vyháňať všetku zlobu a nenávisť, ktorá bude ničiť všetko zlo okolo teba a v tebe. Ale zároveň musíš porozumieť aj jednej veci, že tá neprávosť alebo ten hriech budú stále tlačiť na teba. Tak ako tma tlačí na svetlo a chce vyhnať svetlo von a svetlo vyháňa temnotu, takisto aj tma sa bude ťa chcieť zmocniť. Tak aj hriech bude tlačiť na teba. Tak aj zloba bude chcieť sa zmocniť. Tak aj nenávisť sa bude chcieť sa zmocniť. Ale ty, keď budeš zostávať v tom slove Pána Ježiša Krista, ty keď budeš zostávať v tom slove Božom, v tom slove Pána Ježiša Krista, tak tma sa ťa nezmocní. Hriech sa ťa nezmocní. Zloba sa ťa nezmocní. To sa nedá. Tma nemôže vyhnať svetlo. To svetlo vyháňa tmu. Ale to, kto rozhoduje o tom, či bude tma, alebo či bude svetlo, si ty. Ty máš vypínač. Ty sa rozhoduješ, či zapneš svetlo, alebo ho vypneš. Ty sa rozhoduješ, či bude svetlo, alebo nebude svetlo v tebe.
Rozhodnutie je na mne a na tebe. Rozhodni sa, či chceš byť vo svetle, alebo chceš byť vo tme. Ty sa musíš rozhodnúť, či bude svietiť svetlo v tebe, alebo bude tam tma v tebe. Tým svetlom je slovo Božie. Tým svetlom, ktoré zapínaš, je slovo Božie. Ty sa rozhoduješ, či chceš, aby slovo bolo v tebe, alebo nebude v tebe slovo. A ak bude v tebe slovo, tak bude v tebe svetlo, bude v tebe život a bude v tebe aj tá láska Božia. A tá láska vyženie všetku nenávisť. Tá láska vyženie tú zlobu. Tá láska nedovolí, aby sa ťa zlo zmocnilo. Aby sa ťa hriech zmocnil. Lebo láska vyháňa hriech. Láska vyháňa každú zlobu. Láska vyháňa každú nenávisť, každú neprávosť vyháňa láska. Lebo to slovo Božie vyháňa tú zlobu. To slovo, ktoré je nám dané. To slovo, ktoré je tým životom a ktoré je svetlom. Kedy? Keď ho máme vo svojom srdci. Keď my sa otvorili pre to slovo Božie. Keď my ho naplňame iným srdcia. Tak ako to tam ten Ján hovorí v tom Jánovom evanjeliu. Na počiatku bolo slovo. To slovo bolo u Boha. A to slovo bol Boh. V ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí. To je to slovo, ktoré je svetlom pre teba. To je to slovo, ktoré je svetlom pre mňa. A to svetlo, to je tá láska Božia, o ktorej sme čítali v tom Jánovom evanjeliu, v tom Jánovom liste. Pretože tam je napísané, kto miluje, je vo svetle. A Boh je láska, je tam napísané v tom Jánovom liste. A to znamená, že keď my sme v láske, tak sme vo svetle a tma ťa nemôže pohltiť. Brat môj, sestra moja, nemôže ťa pohltiť tma, keď si v láske. Nemôže ťa napadnúť hriech, keď si v láske. Nemôže ťa napadnúť nenávisť, ani žiadne zlé ťa nemôže napadnúť, keď si ty v tej Božej dobrote, keď si ty v tej Božej láske. Jedine, keby láska odišla z teba, keby sa ty rozhodol pre nenávisť, keby sa ty rozhodol pre zlobu, to znamená, vypneš, ako keby si vypol vypínačom, vypneš svetlo a v tej chvíli môže vstúpiť do teba temnota. Ale keď ty sa rozhoduješ pre svetlo, keď sa rozhoduješ pre Pána Ježiša, keď sa rozhoduješ pre lásku, pre tú dobrotu Božiu, tak tá nenávisť nemôže prísť. Ona nemôže sa ťa zmocniť tvojho srdca. Prečo? Lebo Boh to tak dal. Boh to tak určil. To je Boží zákon, zkrátka. To je Boží príkaz. To je Boží príkaz. Tak je napísané aj tu, ten Ján v tom liste Jánovu hovorí, že nové prikázanie vám píšem, ktoré je pravdivé v ňom aj vo vás, že tma ta ide a práve svetlo už svieti. Tma končí, ak je v tebe raz svetlo, ak je tam svetlo zapnuté, tak ho nikto nemôže vypnúť len ty. To nikto nemôže vypnúť to svetlo len ty. Nikto nemôže z teba vyhnať, odstrániť lásku Božiu, len ty sám môžeš tú lásku odstrániť. Nikto nemôže z teba vyhnať dobrotu Božiu, len ty sám, keď sa rozhodneš, že ty chceš nenávidieť, keď sa rozhodneš, keď ty chceš mať zlosť na volakoho. To ty sa rozhoduješ. Ale keď sa rozhoduješ pre lásku, keď sa rozhoduješ pre dobrotu, tak tá zlosť a tá nenávisť nenájde miesto v tebe a tá láska, tá dobrota vyženie každú zlobu. Vyženie každé zlo v tebe, z teba. A tá dobrota Božia, tá láska Božia, tá prichádza cez slovo Božie. Pozrite sa, čo Pán Ježiš hovorí. Tam Ján, v tom Matúšovom evaníliu, v tej 5. kapitole, tam je napísané, že počuli ste, že bolo povedané starým. Milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť budeš svojho nepriateľa. A Pán Ježiš hovorí, ale ja vám hovorím, čo hovorí Pán Ježiš? Milujte svojich nepriateľov. A čo hovorí potom ďalej? Potom hovorí, dobrorečte tým, ktorí vás preklínajú. Dobre robte tým, ktorí vás nenávidia. Modlite sa za tých, ktorí vás potupujú a prenasledujú. Prečo toto Pán Ježiš hovorí? Pretože takto sa vyháňa zlo z teba. Takto sa vyháňa nenávisť, takto sa vyháňa temnota. Ako sa vyháňa zlo? Ako sa vyháňa hriech? Ako sa vyháňa temnota? No slovom Božím. Akým slovom? Je tým slovom, ktorým je svetlo. Akým slovom sa vyháňa tá temnota? No tou láskou Božou sa vyháňa tá temnota. Akou láskou? No tou láskou Kristovou, ktorá je v jeho slove. Preto Ježiš hovorí, keď budete ostriať mojom prikázania, zostanete v mojej láske. A tá láska vyháňa tú nenávisť, láska vyháňa slovo. Ako ho vyháňa? Ešte raz vám to zopakujem. Počúvate ma, čo hovorím? Zakývajte mi, ak ma počujete, čo hovorím. Dobre počúvajte, ešte raz to poviem.
Ako sa vyháňa hriech z teba von? Ako sa vyháňa tma z tvojho vnútra, z tvojho srdca? Ako sa vyháňa zloba? Ako sa vyháňa? Tak sa vyháňa hriech. Tak sa vyháňa zloba z nášho srdca. Tak sa vyháňa z temnota, z teba aj zo mňa. Keď my počúvame slovo Božie. A to slovo ti hovorí tak. Milujte svojich nepriateľov. Ako ich máš milovať? Kto ťa preklína, tak ty mu máš dobrorečiť. Ty mu máš žehnať. Kto ťa nenávidí, ty mu máš dobre robiť. Kto ťa prenasleduje a potupuje, ty sa máš za neho modliť. A keď toto budeš robiť, tak zlo sa ťa nezmocní. Hriech sa ťa nezmocní. Zloba sa ťa nezmocní. Nenávisť sa ťa nezmocní. Ani temnota sa ťa nemocní. Ale ak ty to nebudeš robiť, keď príde tá tma, ktorá sa ťa chce zmocniť. Lebo tma sa ťa chce zmocniť. Hriech sa ťa chce zmocniť. Nenávisť sa ťa chce zmocniť. Zloba sa ťa chce zmocniť. Ale ty musíš na ňu odpovedať ako? Takto, ako Pán Ježiš hovorí. Miluj. Ako máš milovať? Že budeš žehnať tým, ktorí ťa preklínajú. Že budeš dobre robiť tým, ktorí ťa nenávidia. Že sa budeš modliť za tých, ktorí ťa potupujú a prenasledujú. A takto sa ťa nenávisť alebo zloba a temnota nezmocní. Tam je napísané v tom Jánovom evanjeliu, že to svetlo svieti vo tme a tma ho nezadržala. Tma sa ho nezmocnila. Aj teba sa chce zmocniť temnota. Aj teba sa chce zmocniť hriech. Aj teba sa chce zmocniť zloba. Aj teba sa chce zmocniť nenávisť. Aj teba sa chce zmocniť vražda. Aj teba sa chce zmocniť každý hriech, každé zlo sa ťa chce zmocniť. Ale ty na toto musíš odpovedať tým slovom Božím. Ty na to musíš odpovedať tou láskou Božou. A tá láska ti hovorí, že máš milovať. Že máš, ako máš milovať? Že máš odpúšťať svojim nepriateľom. Že máš žehnať tým, ktorí ťa preklínajú. Že máš dobre robiť tým, ktorí ťa nenávidia, ktorí ti zle robia. Že sa máš modliť za tých, ktorí ťa potupujú a prenasledujú. Takto sa vyháňa temnota. Takto sa vyháňa hriech. Takto sa vyháňa zloba. Takto sa ťa zloba nezmocní, aj keď ona sa ťa chce zmocniť. Ja vám to znovu zopakujem. Tá temnota sa ťa chce zmocniť, pretože svetlo prišlo na svet, aby my sme nezostali vo tme. A keď my sme prijali Pána Ježiša Krista, tak my sme prijali svetlo. A tak ako Pána Ježiša sa chcela temnota zmocniť, ale on tej temnote to nedovolil, tej temnote. Prečo? Ako jej to nedovolil? Ako jej zabránil tomu hriechu, aby sa ho zmocnil? Takže on miloval. Koho miloval? Koho miloval Pavol? Povedz, koho miloval Pán Ježiš? Všetkých miloval. Aj nepriateľov. Aj Judáša miloval, aj farizeov miloval, aj Petra miloval, aj Jána miloval, aj všetkých tých, ktorí ho odpustili, vykašľali sa na ňo, aj tých miloval. A takto nedovolil, aby sa zlo zmocnilo jeho srdca. Aj napriek tomu, že oni, že tá temnota sa ho chcela zmocniť, to zlo sa ho chcelo zmocniť, ale on postavil sa proti tej temnote, ako láskou sa postavil proti temu. Ako, že on žehnal svojim nepriateľom. Že on sa modlil za tých, ktorí ho potupovali a prenasledovali. On povedal Petrovi, ktorý povedal, prisahám, nepoznám tohto človeka. Peter ho zavrhol a Pán Ježiš mu hovorí, Peter, či ma miluješ? Viac ako ty to ma miluješ. A Peter čo mu povedal? Ty vieš, Pane, že ťa miluje. Ty vieš, že ťa miluje. Ale Pán Ježiš aj Petrovi pristúpil s láskou. Nie s nenávisťou. On mu odpustil všetko že on ho zavrhol. A on sa rozhodol, Peter sa ho rozhodol pre Pána Ježiša. On vyhnal všetku temnotu zo seba. Ako? Že on sa rozhodol pre Pána Ježiša. On chcel rozstať v tom svetle. On chcel ostať v tej jeho láske. A tú nenávisť a tú zlobu a ten strach, čo mu tam prichádzal, on vyhnal von. Tá láska vyhnala strach všetok von. Aj z teba vyjde všetok strach. Aj z teba vyjde všetok nenávisť. Všetka zloba vyjde z teba, keď ty sa rozhodneš pre lásku Božu. A tá láska prichádza, tá láska je nám zjavená v tom slovem Božu. Prečo? Lebo na počiatku bolo slovo. To slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. A v ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí. A to svetlo svieti vo tme a tma ho nezadržala. A to slovo, ktoré je tým životom a ktoré je tým svetlom, to je to slovo, ktoré ti hovorí o tej láske Božej. Ktoré ti hovorí o tom, ako máš milovať, ako máš odpúšťať, ako máš žehnať. Len takýmto spôsobom sa ťa zlo nedokáže zmocniť.
keď takýmto spôsobom sa ty postavíš proti každej zlobe, proti každej nenávisti. Nedovol, aby sa ťa zlo zmocnilo. Nedovol, aby sa ťa hriech zmocnil. Nedovol, aby sa ťa nenávisť zmocnila. Ty na tú nenávisť, na to zlo musíš reagovať tak, ako Pán Ježiš. Láskou musíš reagovať. A to ako láskou? Tak, že budeš žehnať svojim nepriateľom. Že im budeš odpúšťať. Že im budeš sa, že sa budeš za nich modliť. Že im budeš žehnať. A takto ty zvíťazíš. Takto ja zvíťazím. Takto Pán Ježiš zvíťazil. Toto nás Pán Ježiš učí. Aj v tejto dobe nás to Pán Ježiš učí. Len nezabúdaj na to, že tma sa ťa chce zmocniť. Tma je všade okolo teba. Tma prichádza preto, aby zastavila lásku Božu. Aby zastavila Božú dobrotu v tebe. Aby zničila tú Božú dobrotu. Tak ako to bolo pri Pánovi Ježišovi. Keď prišiel na tento svet, tma ho chcela zastaviť, ale nemohla zastaviť ho. Tam to vidíme, hneď keď Pán Ježiš sa narodil, hneď ho chceli zabiť. To znamená, hneď tú lásku Božu chcel volať do zničiť. To slovo Bože chcel volať do udusiť, chcel volať do zabiť. A potom takto pokračoval ďalej za celý jeho život. Stále ho chcel volať do udusiť, stále ho chcel volať do zastaviť. Ale on nad tým všetkým víťazil. Ako? Tak, že on miloval. Že on žehnal tým svojim nepriateľom. Že on dobrorečil. Že on nie prišiel ich zničiť a zahubiť. Nie také myslenie mal. On nemal myslenie, že ich chce odsúdiť. On nemal myslenie súdu v sebe. On nemal myslenie odsúdenia ich. Ale on mal myslenie lásky. On mal myslenie záchrany. On im odpúšťal. On im žehnal. A prijal im život. A prijal im lásku. A prijal im dobre. Preto on obstál v tomto všetkom. A dokonca aj tam na kríži, keď tá temnota uselo to zlo, ho chcelo úplne udusiť a myslelo si, že zlo vyhralo. Ale práve vtedy sa tam na tom kríži, keď si ty v najväčších ťažkostiach, v najväčších bojoch, v najväčších tlakoch, vieš čo, aké tam obstojíš, tak vtedy si nepriateľ bude myslieť, a už som ho dostal, ale som mu dal. Ale vieš čo, ale keď ty zostaneš v tom slove Božom, keď ty zostaneš v tej láske Božej, keď ty sa budeš reagovať na tú nenávisť, na tú zlobu, na tú potupu, ako ťa potupujú, ako ťa ponižujú, ako ťa dávajú dole a ty budeš reagovať tou dobrotou Božou, tou láskou Božou, tak vtedy Boh ukáže svoju moc, Boh ukáže svoju lásku a to svetlo, ktoré je v tebe, ono vyženie všetku temnotu okolo teba. Vyženie tú temnotu z teba, ale vyženie tú temnotu aj okolo teba vyženie. A toto je to tvoje víťazstvo. Toto je ten život, ktorý nám Pán Ježiš priniesol. Život, ktorý je svetlom. A tým svetlom to je tá láska Božia. Toto musí byť v tvojom vnútri. Toto je to svetlo, ktoré svieti vo tme. Kde? V tvojom srdci. Tam je tá láska Božia. Tam je to svetlo. Tam je ten Ježiš Kristus, ten Pán. To slovo Božie živé a mocné. A keď ho ty tam budeš držať, tak vec jedno. Tma sa ťa nikdy nezmocní. A keby sa aj chcela zmocniť, ale vieš čo, keď ty zostaneš v tom slove, tak to slovo, tá láska Božia vyženie tú temnotu. Tá temnota možno sa bude tlačiť do tvojho vnútra, ale potom tak či tak ide tam raz Ježiš vnútri v tebe, tak nakoniec tam Ježiš, keď ty si to uvedomíš v tom svojom myslení, ale veď ty nechceš byť v tejto zlobe, ty nechceš byť v tejto nenávisti, veď preto ty si neuveruješ Pána Ježiša Krista, aby si bol v tejto zlobe, v tejto nenávisti, v tejto temnoty. Ty si uveruješ Ježiša Krista, aby si bol vo svetle, aby si bol v jeho láske a v tej chvíli sa zoprieš v tej temnote a vieš, čo sa stane? Temnota zmizne svojho vnútra. Zloba utečie, temnota vyjde von a ty začneš žehnať svojim nepriateľom. A ty začneš dobre hovoriť, ty začneš dobre robiť tým, ktorí ťa nenávideli, ktorí ti zle robili, ty im odpustíš všetky hriechy i viny a ty im začneš žehnať. A v tej chvíli srdce tvoje sa naplní láskou a dobrotou. Srdce sa naplní pokojom a radosťou. Prečo? Lebo Ježiš tak povedal, keď budete ostriať mojho prikázania, zostanete v mojej láske. A tie jeho prikázania, to je to svetlo, to je ten život, to je tá láska Božia. A toto slovo, keď my zostaneme, keď my sa priznáme k tomu Ježišovmu slovu, tak toto slovo vyženie všetko zlo z teba. Všetko hriech, všetku temnotu. Tam v liste Efežanom, si otvorte list Efežanom 4. kapitolu a budem čítať 26. verš. A tam je napísané takéto slovo. List Efežanom 4. kapitola a od 26. verša. Hnevajte sa a nehrešte. Slnko nech nezapadá nad vaším rozhnevaním sa. Ani nedávajte miesta diablovi.
Počuli ste, čo som prečítal? Hnevajte sa a nehrešte, slnko nech nerozopadá nad vaše rozhnevaním sa. Ani nedávajte miesta diablovi. Viete, čo tým chce Pavol povedať? Že keď aj hnev naplní tvoje srdce, tak ty ten hnev musíš vyriešiť ešte v ten deň. Ten hnev nemôže zostávať v tebe dlhšiu dobu. Lebo ako náhle ty hnev neháš vo svojom vnútri dlhšiu dobu, tak potom nehávaš miesto diablovi. Otváraš sa diablovi, otváraš sa tme, otváraš sa zlému. Preto Pavol hovorí, že hnevajte sa a nehrešte a slnko nech nezapadá nad vaše rozhnevaním sa. Viete, keď slnko zapadá, čo sa deje? Tak svetlo prestáva svietiť a tma začína naplňať zem. Temnota začína naplňať zem. Ale tak je to aj, takto je isté aj s tebou, aj so mnou, keď my dovolíme, aby hniev alebo zloba naplnila naše srdcia. A my to nevyriešime čím skôr, my tú zlobu a my ten hniev nevyhodíme von vo svojho srdca. Tak potom naplní celé tvoje srdce, naplní tma. A dostaneš sa do tmy, dostaneš sa do blúdu, dostaneš sa do blúdenia, začneš blúdiť, lebo tma naplní tvoj život. Otvoríš sa vlastne, ako tu Pavol hovorí, diablovi sa otvoriť. Cez to zlo, cez tú nenávisť, pretože si to neriešil. Pretože si to nehal tak. Dovolil si, aby ten hnev zostával naďalej v tebe. Ty nemôžeš dovoliť, aby akákoľvek nenávisť, akýkoľvek hnev zostával v tebe dlhšiu dobu. Ty musíš ten hnev alebo tú zlobu vyhnať von. Ako ho vyženíš? Láskou musíš vyhnať tú zlobu. Ako ho vyženieš tú zlobu nenávisť? Tak, že budeš odpúšťať svojim nepriateľom. Že im začneš žehnať tým, na ktorých sa hneváš. Tých, ktorých ako keby taká nenávisť naplnila tvoje srdce voči voľakomu. Tak ty musíš začať ich žehnať. Musíš im odpustiť celého srdca. Musíš začať dobre myslieť o nich. Musíš začať im dobrorečiť, musíš začať. Na modlitbách to musíš robiť. Prečo? Lebo takto len sa ten hniev svojho srdca vyženie von. Takto len sa nenávisť vyženie svojho srdca von. To Pán Ježiš preto hovorí. Pretože preto on hovoril, milujte svojich nepriateľov, dobrorečte tým, ktorí vás priklínajú, dobre robte tým, ktorí vás nenávidia, modlite sa za tých, ktorí vás potupu prenasledujú, odpúšťajte všetkým svojim vinníkom. Takto sa vyháňa zlo svojho srdca. Takto sa vyháňa nenávisť svojho srdca. Takto sa vyháňa hriech svojho srdca. Takto sa vyháňa diabol svojho vnútra, z môjho vnútra. Preto tu Pavol hovorí, že nedávajte miesto diablovi. Čo dáva miesto diablovi? Náš hnev, tvoj hnev, môj hnev dáva miesto diablovi. Tvoja nenávisť, moja nenávisť otvára dvere pre diabla. Ako by si hovoril, poď diabol ku mne. Keď držíš v sebe hnev, keď držíš v sebe nenávisť na voľakoho, tak tým otváraš dvere pre diabla a diabol vstupuje v tej chvíli, ty ho voláš vlastne ten tvoj hnev, on priťahuje diabla. Ale vieš čo? Ale keď ty sa protivíš diablovi, ako sa sprotivíš, že ty začneš žehnať svojmu nepriateľovi, že si začneš milovať svojho nepriateľa, že ty odpustíš tým svojim vinníkom, že ty začneš dobrorečiť tým, ktorí ťa preklínajú, začneš sa modliť s láskou za tých, ktorí ťa potupujú a prenasledujú, keď sa začneš modliť za nich, tak vieš čo, diabol bude vyhnatý, zlosť bude vyhnatá, nenávisť bude mu musieť odísť a všetka temnota z tvojho života odíde preč a ty budeš znovu vo svetle, pretože budeš v láske, budeš s Bohom a Boh bude s tebou a budeš víťazom a budeš mať radosť a budeš mať pokoj a budeš chodiť ako ten, ktorý miluje Pána Ježiša Krista a jeho radosť bude tvojou silou. Ale to, čo ty musíš urobiť, aby si vyhnal tú temnotu, aby si vyhnal toho diabla, aby si vyhnal tú zlosť, tú nenávisť zo svojho vnútra, ty sa musíš rozhodnúť pre koho? Pre Ježiša Krista, pre jeho slovo. Pre jeho slovo sa ty musíš rozhodnúť. To slovo musí byť vrité v tvojom srdci. To slovo tam musí byť prebývať. Preto Ježiš hovorí, zostaňte, ostrihajte moje prikázania, zostanete v mojej láske. Čo urobí potom tá jeho láska? Vyženie z teba všetko zlo. A zlo sa ťa nezmocní. Diabol sa ťa nezmocní. Temnota sa ťa nezmocní. Skrátka to sa nedá. Keď je raz v tebe svetlo, tak tma tam nemá miesto. Svieti vám tam svetlo od vás doma. Svieti. Prečo ste ho zapli? Pretože nechcete byť vo tme. Ale vaše rozhodnutie je, či ho vypnete alebo zapnete. Keď ja teraz rozhodneš, ja chcem vypnúť svetlo, ja nechcem byť svetlo, ja chcem byť v tme, chytíš, pôjdeš k vypínaču a čo urobíš?
zatačíš vypínač, vypneš svetlo a čo sa stane? Nie tam vpôjde tma. Nie tam behne tma donútra. Ale znovu sa môžeš rozhodnúť prečo? Ja nechcem tu, tma sa mi nepáči. A čo urobíš? Ideš vypínaču, zapneš to svetlo. Takto je to s tvojou vierou v Pána Ježiša Krista. Takto je to s tou láskou Božou, takto je to s tým slovom Božím. To znamená, keď sa ťa aj temnota zmocní a ty zistíš, že temnota je zlá v tebe, čo urobíš? Ideš k Ježišovi. A čo urobíš? Vyženeš tú temnotu. Ako? Že znovu sa obrátiš na Ježiša. Znovu príjmeš Ježiša. Znovu povieš, Ježiš, vstup do mňa. A to slovo Božie. A čo začneš robiť? Odpúšťam svojim nepriateľom všetkým. Začneš žehnať svojim protivníkom. Začneš im dobrorečiť. Začneš sa za nich modliť. Začneš im prejavovať lásku. Začneš sa na nich usmievať. Začneš im dobre robiť. A vieš, čo sa vtedy stane? Všetka temnota vyjde z teba von. Všetka tam zloba ujde z teba von. A ty znovu budeš plný lásky. Ty znovu budeš plný dobroty. Plný tej milosti Božej. A to slovo Božie, ktorý je Boh, on bude kráľovať tebe. On sa bude radovať z teba. Lebo Pán ťa miluje. A on má radosť z toho, keď ty si s ním spojený. Keď ty sa prikláňaš k nemu. Keď ty sa držíš Pána Ježiša Krista. A keď ty utekáš z každej temnoty. Keď ty zistuješ, že tma je zlá, že hriech je zlý, že nenávidieť voľakoho je zlé, že hnevať sa na voľakoho je zlé. A keď ty to si uvedomíš, tak ty potom sa rozhodni pre Pána Ježiša Krista. A tá láska Božia, ktorú ti Pán Ježiš prejavuje, tak ona nech vyženie z teba všetko zlo. A to tá láska je v tom, že ty poslúchneš jeho slovo. Že ty poslúchneš jeho slovo. A keď ti on hovorí odpúšťaj, tak čo urobíš? Odpustíš. Keď ti hovorí žehnaj, tak ty čo urobíš? Žehnám svojim nepriateľom. Keď on ti hovorí modli sa za tých, ktorí ťa potupujú, ponižujú a prenasledujú, zle ti robia skládka, tak ty budeš prinášať na modlitbách, z láskou sa budeš na nich modliť. Z láskou ich budeš prinášať. Vieš, čo sa vtedy stane? Tá láska Božia potom naplní aj tvoje srdce. Pretože ty si sa rozhodol pre lásku, tak láska naplní tvoje srdce. Ty si sa rozhodol zapnúť ten vypínač a preto tam príde svetlo. A tak ako sa ty rozhodol sa prikloniť k Pánovi Ježišovi, tak on naplní tvoje srdce láskou a pokojom. Tým vypínačom to je tvoja viera. Tým vypínačom to je tvoje rozhodnutie, že sa rozhoduješ pre Pána Ježiša, že sa rozhoduješ pre jeho slovo, že ty nebudeš robiť tak, ako ty chceš, ale ako on ti hovorí. Ty sa podriaduješ jeho slovu. Ty zostávaš v jeho slove a vtedy Pán Ježiš hovorí, keď ty zostaneš v mojom slove, poznáš pravdu, pravda ťa vyslobodí. Čo je tou pravdou? To je tá láska Božia. Tá ťa vyslobodí. Pretože tá láska vstúpi do jeho do tvojho srdca. Pretože Boh je láska. A keď ty sa priznáš k jeho slovu, tak on sa prizná k tebe. Keď ty sa priznáš, keď ty svojim srdcom sa nako obrátiš k jeho slovu a začneš robiť tak, ako on hovorí, tak on, ten jeho duch, príde do tvojho srdca a on ťa naplní. Ale zároveň, ako náhle sa my nepriznáme k Pánovi Ježišovi, nepriznáme sa jeho slovu, nezostávame jeho slove, tak vec jedno, tá temnota sa ťa zmocní. A vieš čo, nikto tomu nebude môcť zabrániť. Ani Pán Ježiš tomu nebude môcť zabrániť, ani nikto tomu nebude môcť zabrániť. Prečo? Lebo ty si sa tak rozhodol. Tak ako sa rozhoduješ zapnúť vypínač, aby si mal svetlo, tak sa rozhoduješ takisto, že vypneš vypínač, lebo tam nechceš, aby tam bolo svetlo. Ale to rozhodnutie robím ja, robím aj ty. Ja sa rozhodujem každý deň, že ja chcem byť vo svetle, lebo ja som poznal, aká je tma zlá. Ja som poznal, aký je hnev zlý. Ja som poznal, aká je nenávisť zlá. A preto ja sa musím rozhodovať každý deň pre lásku. Ja chcem každý deň milovať, každý deň odpúšťať, každý deň žehnať svojim nepriateľom, každý deň sa rozhodujem dobrorečiť, každý deň sa rozhodujem robiť dobre a nie zle. Aj tým, ktorí ma potupujú a prenasledujú, aj tým, ktorí mi zle robia, ja sa takto každý deň rozhodujem. A ty sa musíš takisto rozhodovať, ak nechceš, aby sa ťa tma zmocnila, aby sa ťa hriech zmocnil, aby diabol našiel miesto v tvojom srdci. Lebo to miesto, ktoré my robíme vo svojom srdci, buď Bohu, buď Pánovi Ježišovi, alebo diablovi, tak to robíme my. To nerobí človek druhý. To ja robím, alebo ty to robíš. Ako? Akým spôsobom? Že ja sa tak rozhodujem. Pozri sa. Tma na teba útočí. Voľakto ťa nenávidí. Voľakto ťa preklína. Voľakto ti robí zlé. Čo sa deje? No hriech sa ťa chce zmocniť. Zloba sa ťa chce zmocniť. Nenávisť sa ťa chce zmocniť. Temnota sa ťa chce zmocniť, diablo sa ťa chce zmocniť, tak ako Pána Ježiša. Ale tma ho nezadržala, tma ho nezastavila, tma sa nezmocnila Ježiša. Prečo?
lebo tam bolo svetlo, tam bol život, tam bola tá láska Božia a on sa rozhodol, vieš ako reagovať na temnotu, vieš ako sa rozhodol reagovať na nenávist, vieš ako sa rozhodol reagovať na potupovanie, na prenasledovanie tým, že on žehnal, že on odpúšťal, že on miloval, že on dobre robil, že on znášal, že on skrátka chodil v tej Božej dobrote, v tej Božej láske. My a ja aj ty sa musíme rozhodovať v tomto. Čo chcem? Keď si sa rozhodol pre Pána Ježiša, rozhodol si sa pre jeho lásku, rozhodol si sa aj pre jeho dobrotu, tak nedávaj miesto diablovi vo svojom srdci. Nedovol, aby diabol sa zmocnil. Cez čo? Cez tvoju nenávisť, cez tvoju zlobu, cez tvoju takú horkosť alebo zatrpnutosť voličov, cez tvoje neodpustenie, aby sa ti diabol zmocňoval. Ale ty sa sprotiv diablovi a diabol utečie od teba. Kedy? Keď ty budeš žehnať, keď ty budeš dobrorečiť, keď ty budeš odpúšťať, keď ty budeš rozdávať lásku, keď ty budeš milosrdný a milosrdenstvo budeš rozdávať. Toto je rozhodnutie, ktoré musíš ty urobiť každý deň. Každý deň sa rozhoduješ. Každý deň sa rozhoduješ pri svojich blízkych, ktorí sú okolo teba. Každý deň sa rozhoduješ pri svojom mužovi, pri svojej žene, pri svojich deťoch, pri svojom otcovi, pri svojej matke, pri svojich susedoch. V práci sa každý deň sa rozhoduješ. Ešte sa rozhoduješ aj pri tom Matovičovi alebo tých tej vláde sa rozhoduješ, či ich budeš milovať, či ich budeš žehnať, či im budeš dobrorečiť, alebo budeš prijímať zlo na ni. A ty sa rozhoduješ, či chceš, aby bolo naplnené tvoje srdce. Komu chceš dať miesto vo svojom srdci? Pánovi Ježišovi, jeho láske, jeho dobrote, tak musíš otvoriť svoje srdce pre jeho slovo. Ale ako náhle ty sa rozhodneš pre nenávisť, pre zlobu, tak otvoríš srdce diablovi. A urobíš tam pre neho miesto, tak ako by si povedal, poď diabol, tu som ti pripravil miestečko, poď. Ty si musíš dávať pozor na to, čo naplňaš, čomu otváraš svoje srdce. Nenávisti alebo láske, pokoju, radosti alebo nepokoju a zlobe. Ale daj si veľký pozor, lebo tá zloba sa ťa bude chcieť zmocniť. Tá nenávisť sa bude tlačiť na teba. Ona bude chcieť vnútro, do tvojho vnútra, cez tvoje oči, cez tvoje uši, sa bude pchať do teba, do tvojho srdca, do tvojho vnútra, do tvojho myslenia. Ale ty to nedovol. Ty to nedovol. Ty reaguj na toto, ako ťa Pán Ježiš učí, slovom Božím. Ako? Láskou reaguj na to. Žehnaj tým. Dobroreči. Odpúšťaj im. Modli sa za ním. Musíš byť v tomto namočený, musíš byť v tomto ponorený, musíš byť tomuto otvorený. A vtedy sa ťa tá temnota nezmocní. Ale naopak, svetlo, ktoré je v tebe, vyžení všetku temnotu. Svetlo to, ktoré je v tebe, zničí to zlo. A to zlo nebude mať miesto v tebe. A ty budeš víťazom. Lebo svetlo víťazí. Svetlo nemôže prehnať. Tma nikdy nemôže poraziť svetlo. Myslíte si, že tomu svetlu, ktoré vo vás v tých vašich izbách svieti, bolo ťažké vyhnať tmu, keď ste zapli svetlo? Bolo ťažké vyhnať tomu svetlu temnotu. Či to bolo ľahké, jednoduché? Stačilo len zapnúť, vypínať a urobiť si cmak? A čo sa stalo? Temnota hneď zmizla. Tma hneď zmizla z tvojho bytu, keď si zapol vypínačom, keď si stačil vypínať. To bolo ľahké pre to svetlo. Preto aj Pán Ježiš hovorí, poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate, ktorí pracujete a ste obťažení. Učte sa odo mňa. Ja som tichý a pokorný srdcom a vaša duša nájde odpočinutie. Zoberte moje jarmo na seba, lebo moje jarmo je užitočné, moje bremeno je ľahké. To je ľahké pre Pána Ježiša vyhnať temnotu. To je ľahké poraziť hriech. To je ľahké zničiť diabla. To je pre ňu ľahké. Pretože to je pre svetlo je ľahké zničiť temnotu. Pre svetlo je to není ťažké, nič není ťažké pre svetlo zničiť tú tmu, odstrániť tú tmu. A takisto aj pre Pána Ježiša, pre jeho lásku, pre jeho dobrotu, nie je ťažké vyhnať z teba zlo, vyhnať z teba hriech, odstrániť nenávisť. Len ty musíš stlačiť ten vypínač. Ty musíš sa rozhodnúť pre slovo Božie. Ty sa musíš rozhodnúť pre Pána Ježiša Krista, že chceš robiť tak, ako on tebe hovorí. Že chceš robiť, nie že len hovorí, že on je tvoj Pán, ale ty budeš tak robiť, ako on hovorí. To znamená, ty žehnáš tomu nepriateľovi, ty mu odpúšťaš, ty mu dobre robíš. Ty mu dobre robíš. Viete, čo povedal Boh tomu Kainovi, keď on sa hneval na svojho brata?
tam povedal takéto slova. Ja vám to prečítam z tej prvej Mojžišova, 3. kapitola, 4. kapitola. A tam je napísané, budem čítať 6. verš. A Hospodin riekol Kainovi, prečo si sa rozpálil hnevom? A prečo opadla tvoja tvár? Či keď budeš dobre robiť, nebude povznesená a veselá. A keď nebudeš dobre robiť, hriech leží pri dverách. A jeho túžba sa nesie po tebe, ale ty budeš panovať nad ním. Už tu na začiatku Boh hovorí Kainovi, ako má zvíťaziť nad hriechom, ako má zvíťaziť nad temnotou, ako má zvíťaziť nad zlom, nad vraždou, ako má zvíťaziť, nad nenávisťou, ako má zvíťaziť. Ako on videl, Boh videl Kainove srdce a hovorí, Kain, prečo si sa rozpálil hnevom na svojho brata? A prečo je tvoja tvár teda smutná, opadnutá, je dolu? Je tmut dole tvoja tvár. A on hovorí, a mu dáva radu Kainovi. Keď budeš dobre robiť, bude povznesená a veselá. Dobre urob bratovi. Začni dobre robiť tomu bratovi a budeš šťastný. Bude povznesená. Ale keď nebudeš dobre robiť, hriech leží pri dverách a jeho túžba sa nesie po tebe. Pavol tam hovorí, sme čítali, nedajte miesto diablom. Hnev a nenávisť dáva miesto diablovi, tak ako Kain dal miesto diablovi, pretože neurobil dobre bratovi. Nerobil dobre bratovi. Neurobil mu dobre, nedobrorečil mu, nežehnal bratovi, nerobil dobre tomu, ktorý nemodlil sa za neho, neprosil Boha o milosť pre toho svojho brata. Nežehnal tomu bratovi a preto sa ho zmocnil hriech. Aký hriech? Hriech vraždy, že on potom aj zavraždil svojho brata. A priniesol mu to čo? Priniesol mu to pokoj, priniesol mu to úľavu, že zabil svojho brata? Nie, stal sa tulákom. Prišlo prekliatie do jeho života, stal sa tulákom a musel sa túlať a nemal nikde miesto, nemal nikde pokoja. Prečo? Vôli tomu hriechu, ktorý sa zmocnil jeho srdca. To je temnote, ktorá naplnila jeho život. A práve Ježiš preto prišiel, aby nás vyslobodil z tejto temnoty. Aby nás vyslobodil z toho hriechu, aby nás vyslobodil z tej moci zla, so všetkej tej nenávisti. A ako nás vyslobodzuje? Tou svojou láskou. Akou svojou láskou? Tým svojim svetlom. Akým svetlom? Tým svojim životom. Akým životom? Tým svojim slovom nás vyslobodzuje. Lebo to slovo je život. To slovo je svetlom. A to slovo je tá láska Božia. A keď my naplňame to srdce slovom a robíme tak, ako nám Ježiš hovorí, tak sa ťa temnota nemôže zmocniť. Tak sa ťa nemôže hriech zmocniť. Tak sa ťa nemôže zlo zmocniť. Nenávisť sa ťa nemôže zmocniť. Ale naopak utečí od teba. Prečo? Lebo ty si sa tak rozhodol. Ty si sa rozhodol milovať. Ty si sa rozhodol odpúšťať. Ty si sa rozhodol žehnať. Ty sa rozhodol tak robiť, ako ti Pán Ježiš hovorí. Dobre robiť. Dobre robiť. Nie zle robiť. Toto Pán Ježiš priniesol. Pán Ježiš nikomu neurobil nič zle. A naopak, on dobre robil. Ako robil dobre, tak ešte, že aj svoj život dal za nás. Tak dobre nám urobil. Komu? Nám zlým. My, ktorí sme išli proti nemu. Ale on odpovedal na to naše zlé, on povedal dobrý. Učeníci ho opustili. Učeníci ho nehali. Peter ho dokonca zaklínal sa, prisahal, nepoznám ho. A Pán Ježiš odpovedal aj na toto jeho, odpovedal láskou, odpovedal odpustením, odpovedal milosrdenstvom, odpovedal dobrým. Prečo? Lebo on prišiel nás vyslobodiť z temnoty, vyslobodiť zo zla. On nechcel, aby sme my zostali v zlom, aj napriek tomu, že my sme sa oddialili od Boha, že by sme sa rozhodli pre hriech, ale on chce nás vyslobodiť z toho hriechu. A rozhodnutie, ale či sa dáme vyslobodiť, je na mne a na tebe. Rozhodnutie, či my chceme, aby sa nás hriech zmocňoval, je na mne a na tebe. Rozhodnutie, či chceme, aby zlo zvíťazilo v našich životoch, alebo dobro tam zvíťazilo, je na mne a na tebe. Každý deň sa rozhoduješ. To, čo ti pomáha, to, čo ťa chráni, to, čo ťa stráži, je slovo Pána Ježiša Krista. To slovo, ktoré bolo na počiatku, to slovo, ktoré bolo u Boha, to slovo, ktoré je Boh, to slovo, ktoré, v ktorom je život a ten život je svetlom a to svetlo svieti vo tme a tma ho nezadrží. Tma ho nezastaví. Ani teba nezastaví temnota. Ani teba neporazí temnota. Ani teba neporazí hriech. Ani teba neporazí žiadna nenávisť, žiadna zlo. Či je v tebe, či je okolo teba. Vieš kedy? Keď ty
budeš v tej láske Božej, keď ty budeš v tej dobrote Božej, keď ty budeš v tom slove Pána Ježiša Krista, keď si ho budeš vrývať do svojho srdca, keď ho budeš ostríhať, ako Pán Ježiš hovorí, ostríhajte moje prikázania a zostanete v mojej láske. Ako som ja ostríhal prikázania svojho Otca a zostávam v jeho láske. Vieš, prečo tma Ježiša nepohltila? Lebo on ostríhal prikázania svojho Otca a zostal v jeho láske. Takisto teba tma nepohltí. Tma ťa nezastaví. Zloba sa ťa nezmocní, keď ty budeš zostávať v jeho láske. A v jeho láske zostaneš vtedy, keď budeš zostávať v jeho prikázania, v jeho slove. Čo ti hovorí to jeho prikázanie? Že máš byť milosrdný. Že máš odpúšťať. Že nemáš súdiť. Nemáš odsudzovať. Že máš žehnať svojim nepriateľom. Že máš dobre robiť tým, ktorí ťa nenávidia. Že sa máš modliť za tých, ktorí ťa potupujú, ponižujú, prenasledujú ťa. Máš ich prinášať pred Pána. A Boh bude s tebou, jeho láska bude s tebou a ty budeš mať radosť vo svojom duši, ty budeš mať pokoj vo svojom srdci a budeš víťazom a temnota nebude mať miesto v tvojom živote. Nebude mať miesto v tvojom živote diabol, ale bude mať Boh v tvojom mieste, v tvojom živote a keď on príde, on si ťa zobere z tej temnoty, on si ťa vytrhne, on si ťa zobere k sebe domov, pretože ťa miluje. Prečo ťa miluje? Pretože ty ho miluješ, pretože ty sa rozhodol pre neho. Pretože ty sa rozhodol milovať. Pretože on ti ukázal svoju lásku a ty si na tú jeho lásku reaguješ. Ako reaguješ? Že ty ju chceš. Chceš mať tú lásku Pána Ježiša Krista. Chceš mať tú dobrotu Božiu vo svojom srdci. Ak ju chceš, zakývaj mi, že ty chceš mať tú lásku Božiu. Chceš mať tú dobrotu. Tak potom choď do jeho slova. Zostávať v jeho slove, v tom tých prikázaniach Pána Ježiša. Vri si ich do svojho srdca. Maj v ich úcte. Maj v ich vo vážnosti, maj ich v láske to slovo Pána Ježiša Krista. Drž sa toho slova, ostríhaj to slovo Božie a Pán bude ostríhať teba. A keď príde temnota, tma ťa nepohltí, ale naopak svetlo, ktoré je v tebe, vyženie všetku temnotu. A ty budeš chodiť ako víťaz. A tma pôjde tá, ako je napísané, tma ide tá a to svetlo, práve svetlo už svieti. A to svetlo je v tebe. Ak si ty vo svetle, tak ako je on vo svetle, tak choď tej svetle, choď tej jeho láske a buď požehnaný a prinášaj to požehnanie a buď vytrhnutý a Pán si ťa zobere, pretože ťa miluje, pretože ty miluješ jeho. Ako ukazuješ, že ho miluješ? Tak, že ostriaš jeho slovo, že miluješ jeho slovo, že berš jeho slova vážne, že sa rozhoduješ nie pre temnotu, ale pre svetlo. Nie pre nenávisť a pre hnev, ale pre lásku sa rozhoduješ, pre odpustenie, pre milosrdenstvo sa rozhoduješ. Toto ťa bude chrániť. Toto ti dáva silu víťazí. Tak to robil Pán Ježiš, tak to rob ty. Ja to tak chcem robiť. Rozhodni sa aj ty pre slovo Pána Ježiša. Práve v tejto dobe, v ktorej teraz žijeme, práve v tomto čase, v ktorej teraz žijeme, pozri sa okolo seba. Pozri sa na všetko, čo sa deje okolo teba, ako sa tá nenávisť a to zlo, ako sa šíri, ako sa strach šíri. Ale ty sa s tým nedaj ovplyvniť. Strach sa ťa bude chcieť zmocniť, zloba sa ťa bude chcieť zmocniť. Ty nedávaj priestor diablovi, ale vyžen všetku zlobu, vyžen všetko hnev zo svojho srdca. Ako? Tým, že sa budeš modliť, tým, že budeš žehnať, tým, že budeš odpúšťať, tým, že budeš mať milosrdné srdce, tým, že budeš dobre robiť všetkým, tým, že budeš tú lásku rozdávať. Akú lásku? Tú, ktorú ti Pán Ježiš priniesol. Buď požehnaný mene Pána Ježiša Krista. Buď požehnaný ty aj tvoj dom. Nech tá láska Božia naplní tvoj dom. Teraz sa modlím za teba. Teraz, Pane Ježišu, prosím ťa za mňa, aj za môj dom, aj za všetkých bratov, všetkých, ktorí teraz počúvajú. Ja im teraz žehnám v mene Ježiša Krista. Nech tam to tvoje svetlo svieti a tma sa ich nezmocní v mene Ježiš. Lebo pravé svetlo svieti v ich srdcia. Lebo oni prijali Ježiša Krista. Oni sa rozhodli pre Pána Ježiša Krista. A preto teraz pravé svetlo už svieti v ich srdcov. A tma sa ich nemôže zmociť. Lebo oni sa rozhodli pre teba, Pane Ježiš, pre tvoje slovo. A to tvoje slovo je mocné v ich srdciach. Oni milujú tvoje slovo. Oni ho ostríhajú. Oni si ho vrývajú do svojho srdca. Oni sa rozhodli pre tvoje slovo, ktoré je duch a ktoré je život a ktoré je svetlo. A tma nemôže poraziť svetlo, ale svetlo vyháňa všetku tmu. A tak nech všetko to svetlo, to slovo Pána Ježiša Krista, nech vyženie všetku temnotu aj z teba, mene Ježiš,
aj svojho domu nech vyženie slovo Božie, všetku temnotu. Tá láska Božia nech naplní tvoje srdce a tá láska Božia nech ťa poniesie a nech ti dá krídla tá láska Božia, aby sa vznášal nad tým všetkým, aby sa mohol stretnúť s Pánom Ježišom na tých oblakoch a prísť do tého kráľovstva. Buď poženaný menej Ježiša Krista, milosť Pána Ježiša, láska Božia a moc Svätého Ducha nech naplní tvoje srdce. Buďte poženaný menej Pána Ježiša Krista. Buďte zdraví v mene Pána Ježiša Krista. Buďte silní v Pánovi Ježišovi Kristovi mene Ježiša Krista. Milujte Pána Ježiša Krista a Pán Ježiš svojou láskou vás bude chrániť a vytrhne vás zo všetkého zlého. Amen. Buď požehnaný mene Ježiš. Amen. Ak by sme sa už nevideli, ja vám žehnám v mene Pána Ježiša Krista. Modlite sa, buďte verní Pánovi Ježišovi Kristovi. Choďte sa dať potestovať, aby ste mohli byť slobodnejší, aby ste mohli mať ten certifikát, aby vás nikto nemohol volačím zastaviť. A Pán Ježiš bude s vami. Pokoj vám všetkým prajem. Pokoj vám všetkým. Buďte požehnaní.